Európa vypína Sputnik aj Russia Today v susednom Česku už zakázali a zhodili niekoľko dezinformačných webov. U nás zatiaľ opatrne prešla aspoň na niekoľko mesiacov novela, ktorá umožňuje Národnému bezpečnostnému úradu voči takýmto stránkam zasiahnuť. Zatiaľ však stále šíria proruskú propagandu. Ako sa proruská propaganda zmenila? Veria im to po agresii Ruska na Ukrajinu ešte ľudia? Spýtam sa Vláda Šnidla, reportéra z denníka N. Vítaj Vlado. Dobrý deň, ďakujem. Som rád, že tu môžem byť. Vládu, tak ako po tomto všetkom, čo sme posledný týždeň zažili, keď naozaj tá agresia bola pomerne jasná, tá Ukrajina proste e, nevyvíjala žiadne aktivity, žiadne e, ako teraz o tom informujú napríklad také weby ako hlavné spravy Zemavek, ale aj ďalšie, čo vlastne píšu, ako to vysvetľujú? No, keď sa pozrieme na to, čo sa teraz šíri tými slovenskými Facebookmi, tak môžeme to rozdeliť do, do dvoch skupín. Tá prvá skupina je, to sú také kanály, ktoré úplne nekriticky preberajú to, čo vlastne tvrdí Kreml. To znamená, že to je iba nejaká operácia na hej, vyčistenie. Od nacistov. Tak, áno. Tak toto naozaj akože preberá čas hej, niektorých aj bývalých politikov typu Štefan Harabín. Z môjho pohľadu toto akože funguje iba na úplných ultras. Hej, že toto naozaj môžu šíriť z môjho pohľadu iba taký skôr akože exotí. A toto ako z môjho pohľadu nie je ako teraz ten, ten mainstream na tejto scéne. Uh, oveľa efektívnejšie je, uh, oveľa efektívnejšie je stratégia, ktorú volia takí tí tradiční uh, širiteľia uh, tej probudinskej propagandy uh, aj z radov niektorých politikov a to je vlastne odkláňanie pozornosti. Hej. To je dneska teraz ten, ten mainstream týchto, uh, týchto kanálov, že vlastne uh, oni nehovoria právo, že to, čo hovorí Putin, je správne, ale oni sa snažia odkláňať pozornosť od tej podstaty. Takže to... Že typu, že čo Kosovo... Presne tak. Bude to klasický vodebautizmus, že nebavme sa o v tom, čo teraz sa deje u nášho suseda, ale bavíme sa o amerických vojnách, alebo sa snažia o taký ten informačný zmetok. To znamená, že aby tí ľudia neverili štandardným médiám, aby čítali nejaké prokremolské zdroje a podobne, to znamená, že aby ten človek vo výsledku povedal, že a Boh ako to celé je, a on to nie je také čiernobiele, takže vlastne toto je teraz tá hlavná línia, o ktorú sa snažia. Čiže vytvoriť zmetok? Áno, vytvoriť ten informačný zmetok, aby ten človek si povedal, že dobre, tak ten Putin možno to e, nie je úplne to najlepšie, ale aj ten Západ robil to isté a hej, hovorím, e, keď hovoríte A, tak keď hovoríte A, tak B. To sú také tie klasické, klasické muta, ktoré znievajú aj v tých facebookových skupinách, hej, že svedne je a podobne, takže o to sa teraz snažia. Tak. Inak ja som si pozerala napríklad hlavné správy a oni teda dlhodobo majú takú strategiu, že oni tam majú normálne štandardné tlačové správy, ktoré si kupujú a pomedzi to majú vlastne tieto čudné správy. Čiže toto je Čiže ako keby jedna z tých stratégií, že, že, sa to tvári ako spravodajský web a naozaj sú tam niektoré správy úplne také, ktoré vlastne nájdeš aj na NQ, aj na Smečku? Tak áno, toto bol vlastne celý biznis model hlavných správ, že už len ten názov hlavné správy to človeku ako nenapadne, že to môže byť nejaký proputinský web. áno, presne, akože to, ich, to ich dlhodobý biznis model, že vlastne oni tam majú aj klasické agentúrne správy a medzi to zamiešajú nejaký ten typ propagandy, ale konkrétne hlavné správy, oni sú ako keby známe, hej, alebo to je vlastne taký symbol spoločne so Zem a ale z môjho pohľadu oni už nie sú v poslednom dobe takí vplyvní. Keď už teda sa bavíme konkrétne o weboch, tak vplyvnejší je z môjho pohľadu hlavný denník, ten vyskočil hlavne počas covidu. No ale celkovo z môjho pohľadu teraz tie najvplyvnejšie kanály to sú vlastne facebookové účty niektorých aj opozičných politikov. Pretože dnes sa tá verejná mienka vytvára na Facebooku a vlastne kto je vplyvný na Facebooku, tak s tým treba počítať. K tomu Facebooku sa ešte dostaneme, ale čítala som, že veľmi veľa aj tých facebookových stránok, ktoré vlastne vyrastli počas covidu a boli proti vakcinácii a popierali covid alebo ho zľahčovali, tak teraz že zo dňa na deň pretransformovali na proruskú verziu ako keby udalosť, je to tak? Uh, tak čiastočne to publikum sa ako prekrýva, pretože to e, vlastne publikum, ktoré teraz je schopné počúvať, e, napríklad ten vodebautizmus, to je takéto publikum, ktoré chce byť za každú cenu alternatívne. E, že ako keby tu je časť ľudí, ktorá si chce ako sama pre seba nahovárať, že oni sú vždy tí informovanejší, oni e, neveria tomu, čo je v tej telke, oni budú vždy oponovať, takže pri Covide, keď vlastne ako v médiách rezonovalo, že COVID je hrozba, oni automaticky e, zdieľali toho, kto tvrdil, že COVID je chrypôčka. Keď v médiách rezonovalo, že treba sa očkovať, oni automaticky e, budú zdieľať, že nie je treba ísť Ivermectin. A teraz, keď v médiách rezonuje, že tuto ako napadli nášho suseda a napadol ho Vladimír Putin, tak oni budú akože počúvať to, kto im bude hovoriť, že ale hovoríme o tých amerických vojnách. Takže ako keby je to, je to prirodzené, že ako tento typ publika ano, bude teraz počúvať zase nejaké alternatívne vysvetlenie toho, čo sa deje na Ukrajine. Keď si zoberieme teraz tie weby alebo tieto um, nejaké facebookové profily, ja, neviem, či na to vieš odpoveď, ale zamýšľam sa nad tým často, že či, sú to, či to ten obsah propagandisticky tvoria ľudia, ktorí sú presvedčení o tom, alebo to tvoria ľudia, tak na tri skupiny som to rozdelila, ktorí vedia, že to je klikané a budú na tom prosto zarábať, že to je ako keby finančná vec, alebo tretie, že naozaj majú peniaze z Ruska a naozaj sú nástrojom ruskej propagandy. Vieme to povedať? Tak môžeme začať od konca. Uh... Keď sa bavíme o tom, že kto tu ako keby má zjavné kontakty na uh, napríklad aj orgány, ktoré sú pod vplyvom ruského štátu, tak to vieme povedať o hlavných správach, pretože tam vieme, že oni mali oni tam akože sa minimálne koordinovali s agentúrou Rasia Sebodňa. To samozrejme je známy akože Zemavek, uh, kde si vlastne ako Jošef redaktor kedysi tak neopratne skúšal tak náznakovo pýtať peniaze na ruskej ambasáde. Ale hovorím, tieto kanály ako keby nie sú teraz také vplyvné. No a potom presne uh, u tých keby, najvplyvnejších kanáloch, uh, tak tam uh, sa môžeme iba domnievať, ale ako, ja si pokojne viem predstaviť aj vysvetlenie, že napríklad, povedzme, statusy Luboša Blahov, že on, on nedostáva nejaké notičky z Moskvy. Hej, že to ako keby on vytvára autenticky, Častočne tomu možno aj verí, alebo k tomu inklinuje, ale uh, jednoznačne z toho uh, títo ľudia akože vedia politicky profitovať. Pretože to vieme z tých prieskumov, že tu je veľká časť ľudí, ktorí vlastne chcú počúvať tie prokremalské narratívy a napokon vidíme tu aj uh, u toho, aj úplne toho posledného prieskumu, keď sa vlastne ukázalo, to bol, myslím prieskum AKO, ktorý bol zverejný teraz, uh, teraz cez víkend, kde vlastne bola otázka, že kto môže za tú situáciu na Ukrajine, tak to, čo sa nám zdá, že vlastne musí vidieť aj slepý, že musí vidieť aj slepý, že vlastne Vladimír Putin je agresor, tak z toho prieskumu vypadlo, že vlastne 25% ľudí stále je schopné tvrdiť, že za to môže Západ. Hej? Každý čtvrtý Slovák je asi po toho prieskumu schopný povedať, že to, čo sa deje na Ukrajine, za to môže Západ. To znamená, že vy, keď vlastne sa chcete za týmto ľuďom, tak viete že poste sa podbiežať ja, veľmi svoje skupine. politika, aj, ale potom sú ešte také facebookové stránky, ktoré sú, ja neviem, volajú sa Antikiska alebo mm -hmm. čo, hej. To to mm -hmm. mi napadlo ako prvé, hej. A že ako majú títo ľudia, že či naozaj tu môže byť ako keby nejaké množstvo aj naozaj skutočných ruských agentov, ktorí toto robia, alebo či sú to uh, ľudia, ktorí ich tuže po pozornosti, mm -hmm. veď to tiež môže mm -hmm. byť ako keby tento faktor, že či vieme, že koľko z toho je, je, je zmetenie alebo, alebo vypočítavosť, a koľko z toho je, že naozaj financované, ako keby s nejakými peniazmi z Ruska? No, tak konkrétne áno, sú tu nejaké kanály, ktoré sú výložne anonimné, napríklad je táto Facebooková stránka, plus je tu ako nejaký taký ďalší web, nový, úplne anonimný, má v názve akože Front, front.info. Je to úplne anonimný web, ktorý tiež vyzerá ako, ako spravodajský denník, ktorý ako keby tam ako keby zjavné, že on úplne preklápa tú, tú kremovskú propagandu. Takže u tých anonimných webov to ako keby nevieme, ale, ale napríklad ako keby sú asi mať, že tam môže byť aj motivácia, že jednoducho, keď sa niekto chce dnes presadiť na sociálnych sieťach, a povedzme, nie je nejaký umelec, alebo nejaký vyložený extra nápaditý, tak ako má veľmi jednoduchú cestu, pretože veľa Slovákov na Facebooku je strašne čitateľných. Oni chcú nadávať na západ, nadávať na štandardné médiá, nadávať na mimovládky, nadávať na očkovanie a vy, keď im po, e, ponúkate tento typ obsahu, tak vás budú zdieľať. Takže vy viete, že keď vlastne sa budete zastávať Vladimíra Putina, tak na to Facebooku zaujmete a budú, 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 bude vás čas ľudí zdieľať. Veľa sa teraz začalo diskutovať aj o paragrafe o narušení mieru um, a zaznieva v tej diskusii aj to, že či vlastne potrestať ľudí ako je napríklad Štefan Harabina alebo Lúbož Blaha. Ja sa priznam, že patrím ako keby k skeptikom, hmm. lebo si tak predstavujem, že to o rok niekto použije na mňa ako novinárku. Uh, ty máš aj na to aký názor? Áno, ako ke keď už, tak tu je ešte riziko, ktoré môže byť ešte aj, aj bezprostrednejšie, že pokiaľ by napríklad ten štát neobhajil ten dôvod, ten, akože naozaj ten, ten zásadný uh, zásah do tej, do tej, uh, vlastne slobody slova, uh, tak v podstate sa mu to môže vrátiť, pretože uh, on sa bude stiažovať na ústavnom súde a pokiaľ by to napríklad vyhral, tak potom de facto uh, by ten štát akurát robil medvediu službu uh, tej propagande. Takže ja, ja mám to taký názor, jednoducho, na tak Uh, ako hovorí no tak zákon má platiť pre každého a pokiaľ ten štát dokáže, alebo ten štát, ten, ten prokurátor, že vlastne uh, niekto porušil i tými svojimi statusmi, alebo vlastne aj pomáhaním v podstate záujmu Vladimíra Putina zákon tak nech sa to rieši, ale zase, keď sa bavíme čiste prakticky, ja si neviem predstaviť, že napríklad so súčasným generálnym prokurátorom by tento typ stiehania akože prešiel. Pretože to je možno jediná vec, kde to ja to pozorím, v čom sa ako pán Žilinka zhodneme s pánom Lipšicom, že vlastne ako štát by nemal zasávať do slobody slova. Takže asi ja aj, ja za tejto situácii si neviem predstaviť, že by vlastne nejaký prokurátor možno podával žalobu, hej, alebo teda aj policia to začal vyšetrovať a prokurátor dával žalobu. Takže ale... Ja. Yes. Spomínala som na začiatku aj ten mm, zákon, ktorý prešiel, e, že vlastne NBU bude mať možnosť na pár mesiacov vypnúť niektoré z týchto webov. A všimol som si, že napríklad Luboš Boha v statuse už písal, že nech vypnú denník SME alebo denník N, lebo že my sme vlastne dezinformačné médiá. Jasné, to je proste klasický narratív. No ale nie je to tak, že aj Orbán si urobil takýto zákon proti dezinformáciám, používajú proti kritickej tlači a hovorí, že šíria dezinformácie o jeho vláde, že je to naozaj taký slippery slope, keď to poviem, že proste je to nebezpečné? No, to sú práve zase dve, dve kategórie akože, webov. My ako normálne médiá, ako my aj teraz sme, akože, my si nemôžeme dovoliť písať čokoľvek, hej? Aj teraz, aj denník Sme, aj denník N, aj ďalšie médiá, uh, sú akože, bežne sú na nás podávané žaloby. Takže ako ke keď sa niekomu nepáči to, čo my píšeme, že napríklad sme napísali o Pentie, niečo, čo sa jej nepáčilo, ona má akože viacero nástrojov ako nás akože, žalovať a my sa musíme na tom sú súde uh, obhajovať, hej? Takže, to, Média, akože keď chcete žalovať médiá, tak ako na to, na to, ďalší zákon. To je ale ten problém, že vlastne tu je veľa takýchto akože šíriteľov dezinformácií, ktoré sa schovávajú vlastne za anonymitu, na ktorú vlastne teraz ten, ten štát ako keby nemôže. A ja neviem, či tento zákon ako vôbec, že, že chce smerovať ako na tých, ktorí vlastne teraz nie sú nejak regulovaní, nemajú žiadneho vydavateľa, lebo koho budete žalovať, keď nejaká Facebooková stránka o vás niečo napíše? Hej, tak ako dneska ten štát na to vôbec nie je pripravený a zároveň si myslím, že uh, pokiaľ sa budeme čisto o, o weboch, hej, tak ako um, z môjho pohľadu tie weby, to je iba akože iba časť tých šeriteľov, ako ako hovorím, dnes sa tá verejná mienka akože odhráva na Facebooku a jednoducho pokiaľ by aj akože tie weby typu, ktoré sme spomínali, by náhodou naraz otočili, tak uh, že by zafungoval ten ostračujúci efekt, tak v zásade sa až tak veľa to pomere sil ako nemusí zmeniť, pretože hovorím, ja e, veľká časť tých ľudí si, si vytvára názor podľa toho, čo sa šíri na Facebooku a tam sa posie šíri rôzne také videá cez rôzne fejkové kanály a podobne a tie sa akože, neviem, či ten, tento zákon akože pamätá aj na tento typ ako, ne, propagandy. Ty si vlado písal, že ľudia často zdieľajú <kým> tento obsah, aj keď sú vysokoškolsky vzdelaní a zdieľajú vlastne hlúposti a dezinformácie, veci, ktoré sa nedajú overiť preto, a to si písal, že chcú byť vlastne tí, čo prišli na tú pravdu a že viac vedia ako, ako ostatní. Tak čo to je? Nejaký nedostatok sebavedomia toto? Alebo nejaký problém s egom? Alebo ako by si to definoval? No, ja zase tiež nerad by som vôbec, aby to vyzeralo vôbec nejak povyšenecké, alebo, alebo dehonestujúco k ľuďom. Uh, proste ľudia, ktorí šíra hoaxy alebo sa možno nevedia na tom internete orientovať. Oni nie sú, ako, nemusí byť v žiadnom prípade hlúpi ani nevzdelaní. To je ten problém, že za prvé, že oni nemajú niečo, čo sa hovorí mediálna gramotnosť a za to proste zásade to nie je ich chyba. Proste tá situácia je taká, že tu si významná časť tejto spoločnosti vytvára názory na všetko možné od covidu po vojnu na Ukrajine na sociálnych sieťach. A tá podstata je, že nikto ich nepripravoval na tie sociálne siete. Oni jednoducho prišli na ten Facebook a tam sa to na nich vyvalilo. Takže to je ten prvý problém, že ich nikto v škole im nevysvetlil. Napríklad, že keď vidíte nejaký článok, tak si pozrite, čo to je za web. Hej, či ten web poznáte, či nie je anonimný. Keď vám príde nejaká zvuková nahrávka, tak si pozrite, že či poznáte ten hlas, keď vidíte nejaké video, tak sa zamyslite, poznáte toho človeka na videu, keď nepoznáte, tak ho nezdielajte. Toto tým ľuďom nikto nevysvetlil a žiaľ, sa mi na to neprišli a dnes ako keby môžu ako by, byť, tým ako, zásade akože ovplyvnení. No a druhá vec je, že áno, ako som spomínal, tu si akože čas ľudí chce nahovárať. To je vlastne také veľmi ľúbivé, že oni sú ako proti tomu mainstreamu, takže budú zdiať a pre kto pôjde proti tomu mainstreamu, u tých, ktorých, moje tie skúsenosti s tými možno trošku seniornejšími ľuďmi sú také, že oni, ho, oni častokrát opakujú, že a ja som za to komunizmu neveril tej sovietskej propagande, teraz zase neverím tej tá americkej, ktorá z môjho pohľadu je skôr taká kolumbová žena, ale, ale dobre. Takže ako, oni si tak nahovárajú, že oni sú tí, akože, hej, tí uvažujúcejší a oni vedia, že tí médiá vždy klamú, takže a priori budú zdieľať toho, kto im vlastne bude tvrdiť nie, ale to je celé inak, než je to v tých médiách. Tá vojna ale je u suseda a to bezprostredné ohrozenie ľudí trošku ako keby zmobilizuje v tom dobrom slova zmysle, veď to teraz asi vidíme na Slovensku. E, videla som, že mnohým štandardným novinárom pribúdajú followery, prosto úplne, že ľudia, to bolo aj tak pri covid na začiatku, že sa no. vlastne utiekali k štandardným médiám, lebo proste cítia bezprostredné ohrozenie. Tak pomohlo to m, možno aspoň tomu stredu, ktorý bol taký zmietaný vlastne a, a, a nebol ešte úplne ako keby v tom extréme, že, že sa dostal ako keby bližšie k, k, k štandardným médiám, alebo je to len nejaké moje zbožné prianie? No te, teraz to vyzerá, že naozaj ako keby častých tých ľudí ako by, ano, je otrasená a možno je, je schopná aj trošku možno predsytnúť, uh, tak keď to vidíme na porovnaní tých prieskumov, že ten podobný typ ešte v januári ukázal, že až 44% ľudí si myslí, že Západ môže za to napätie, teraz teda 25%, takže vyzerá, by to optimista by povedal, že ten trend je takýto, ale zase to je tá, zase, moje ďalšie podstatné zistenie, ako fungujú vôbec sociálne siete. Na, na Facebooku funguje niečo, čo sa dá vystihnúť slovenským príslovím, stokrát nič umorilo osla. stokrát nič umorilo osla. To znamená, že Uh, teraz ten človek akože primárne, hej, tam, vidí vlastne to, ako to je, že vlastne Vladimír Putin je agresor. Ale uh čo si všetci prajeme, keď tie boje skončia, tak keď on tam potom stokrát uvidí, že to bolo celé inak, hej, za to môže západ, hej, pretože vlastne títo ľudia, ktorí toto šíria, sú akože ukričanejší, tak ako môže zase, zase prebehnúť. Hej, podobne ako pri covide. Uh, v počiatku nikto nespochybňoval závažnosť covidu, ale keď tam potom ten človek už stokrát videl, že ten covid môže byť vymyslený, že to môže byť chrypôčka, tak už aj časť tých ľudí začalo toto akože dostávať si pod kožu. Takže keď tam ten človek teraz v najbližších týždňoch stokrát uvidí, hej, presný opak, ten vodebautizmus, to, že za to môže západ, tak proste časť ľudí, ktorí te teraz to už majú ako keby jasne nastavené, zase môže byť tým ovplyvnená, keď to stokrát vidia to svojom newsfeede. Ako sme podcenili túto otázku, Vlado? Ako, ako sme tu vlastne nechali operovať presne aj tých platených trolov agentov, ale aj tých, ktorí neboli za to, za to platení. Bez toho, aby sme čokoľvek s tým robili, ty si už hovoril o tom vzdelávaní, to sme teda podcenili úplne, na tom sa asi zhodneme. Um, ale my predsa už roky vedieme debatu o Facebooku a v Európe sa s tým zatiaľ nič neurobilo uh, a Facebook vôbec nie je zodpovedný za obsah, ktorý vlastne má na svojej stránke, ale zarába za to naozaj veľké mm. miliardy. Tak, um, urychlí to možno reguláciu Facebooku v Európskej únii? Tak to, je naozaj otázka na nejakého, väčšieho pána. E, ja súhlasím s tým, že jednoducho tento štát nie je absolútne pripravený na sociálne siete. A to sa netýka iba dezinformácií. To sa týka takých vlastne fenomenov, ktoré zase akože, e, mladých ľudí. Ej kybernetická šikana, rôzne sexuálni manipulátory, hej, uh, bullying a, a to všetko, uh, v závislosti od pornografie. Uh, na toto všetko ten, ten, štát nie je pripravený. Takže to nie je iba ako keby dezinformácie. Tento štát celkovo nie je pripravený na, na sociálne siete, na vplyv sociálnych sietí, aj na ľudskú psychiku. No a čo sa týka ako keby tých samotných dezinformácií, tak... Uh, zase, keď je, ako je, je reč o školstve alebo o mladej generácii, ja si nemyslím, že teraz ten najväčší problém je medzi, mladými gener, medzi mladou generáciou. Teenagery a 20 jednak, oni na tom Facebooku väčšinou nie sú, väčšinou konzumujú keď už tak Instagram, i, i keď aj tamto občas ako začína, alebo TikTok, ej, ale tí sú skôr ohrazení povedzme tou kyberšikanou. Že, že z môjho pohľadu teda ten, tými najväčšími širiteľ, širiteľmi, širiteľmi tých neprav, sú skôr ľudia ako keby dospelí, starší, Uh, takže tam samozrejme, tom, a keby sa teraz zmenili uh, osnovy v školstve, tak to už nepomôže pri tej uh, staršej generácii. Takže vlastne čo, jedna, jedna z malých vecí, čo ten štát môže robiť, je nejakým spôsobom možno komunikovať smerom k Facebooku, ja to teraz nie ako keby o tom, že uh, aby, ten, ako, aby ten štát zasahoval do toho Facebooku, ale veľká časť tých, uh, toho, čo sa vlastne šíri a o čo my sa bavíme, to vlastne to porušuje aj samotné komunity o Facebooku. Hej, samotné to, čo vlastne každý z nás musel schváliť, keď išlo na Facebook, to proste porušuje pravidla Facebooku. Takže vlastne tam podľa mňa ako keby jedna z mála ceste, a neviem, či je akože re, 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 reálna, aby vlastne ten Facebook začal vymáhať svoje vlastné pravidla. Svoje vlastné pravidla. Pokiaľ jednoducho ako ten Facebook nebude vymáhať svoje vlastné pravidlá, tak ten štát môže byť do značnej míry bezmocný. Tak Facebook zatiaľ nevyzerá, že sa na to chystá. Ale možno to práve táto situácia urychlí. Vládu, na záver, skús povedať, prosím, te, nejaké tipy, ako teda nenaleteť propagande. Lebo zase, ono aby sme boli férovi, to nie sú len úplne tie najabsurdnejšie veci, ano. ktoré píše Štefan Harabín, ale objavujú sa teraz aj vyfabrikované videá, ktoré ano. vyzerajú veľmi hodnoverne, ano. treba povedať. A, takže skús mi povedať nejaké typy, ako napríklad takýmto videám, ktoré sú fakt natočené profesionálne, aby niečo zincenovali, ako im nenaleteť. Tá, tá malá násobilka, to je odporúčam teda divák by si niečo z tohoto odniesol, tak túto jednu vec prosím si odneste. Uh, I v prípade, že napríklad komunikujete so svojimi známymi, uh, rodičmi možno, ktorí ako, uh, môžu byť trošku na tých sociálnych sieťach uh, zmetení, ten úplný základ, tá malá násobilka je, že proste všímať si zdroj informácie. Hej, všímať si ten zdroj informácie a keď ten zdroj nepoznám, tak ho nezdielam. A to pokojne môže byť aj v prípade, dajme tomu, tej opačnej strany, lebo aj teraz sa šíria nejaké povedzme videá, napríklad aj v prospech Ukrajiny, že, že sa tam nejaké videá, ako ukrajinská stíhačka zostrelila uh, ruskú stíhačku, alebo ako ľudia hádžu molotové koktejly a ukázalo sa, že to video proste nebolo, nebolo akože autentické. takže celkovo, že aj keď vidíte ako samozrejme, každého vec, ale obecne video z nejakého neznámeho stroja ja odporúčam, ako keby, byť obozretný. Takže to je tá prvá vec, hej, proste všímať si stroj a keď ten stroj nepoznám, tak ho nezdielam, hej. A aj sa tých ľudí pýtať, poznáš ten web, poznáš toho človeka, nepoznáš, nezdielaj. To je prvý bod. A druhý bod je, ako hovorím, teraz tá najefektívnejšia propaganda v prospech Putina e, sa snaží odvádzať pozornosť tak nenechať odviesť pozornosť od tej podstaty. Podstata je, že Vladimír Putin podnikol nevyprovokovanú agresiu na nášho suseda, snaží sa masakrovať nášho suseda, nenechať sa odviesť tú pozornosť od tejto podstaty. Keď sa teraz chcete baviť o amerických vojnách, o Kosove... Nech sa páči, ale tým pádom, akože ste sa nechali odviesť tú pozornosť od tej podstaty a z môjho pohľadu môžete robiť takého užitočného pomocníka všetkým tým, ktorí vlastne podporujú to, čo sa teraz je na Ukrajine. Takže nenechať si odviesť pozornosť od tej podstaty. Môžeme sa o tom Kosove pobaviť potom. Napríklad. Pobaviť potom. Napríklad. Ďakujem ti veľmi pekne, vláda, že <coughs> si našiel čas. Vládošný duh, reportér Denika Ďakujem. Ďakujem za pozvanie. Ak chcete podporiť kvalitný obsah, ale aj naše videá, najlepšie urobíte, ak si predplatíte denník SME na sme.sk lomka predplatné. A ak chcete, aby vám na budúce žiadne nové video neušlo, stačí, keď nám dáte na našom YouTube kanáli denník a SME odber a zapnete si upozornenia. Ďakujeme.